Poďte sa s nami dozvedieť, prečo je práve táto budova považovaná za najekologickejšiu predajňu v strednej a východnej Európe. Komentovanou prehliadkou nás prevedie projektový manažér Matej Pastierik. Dobrý deň. Dobrý deň, zdravím vás. Myslíme, triedime, vzdelávame. Pán Pastierik, povedzte nám, v čom tkvie základná myšlienka ekológie tejto budovy. Základná myšlienka ekológie tejto budovy tkvie v tom, že využili sme 75% nosnej konštrukcie drevo. Aké vodozádržné opatrenia ste aplikovali? V tejto predajni sme aplikovali dva prvky vodozadržných opatrení. Prvý prvok je retenčné parkovisko vo výmere 1145 m2 a druhý prvok vodozadržného opatrenia je retenčná nádrž, ktorá má výmeru 820 kubických metrov. Z histórie viem, že pred rokom na tomto mieste bolo len pole a dnes tu vidíme vysoké stromy, krásnu zeleň, ktoré dokonale pasujú do tohto prostredia. Ako ste ich volili? Celý projekt bol navrhnutý v súlade s BREEAM Excellent. Súčasťou BREEAMu Excellent bola aj správa ekológa. Ekológ pred samostatnou výsadbou musel zanalyzovať toto prostredie a zhodnotiť, aké druhy stromov a rastlinstva sa tu nachádzajú a aké máme vysadiť. Aké ďalšie zelené opatrenia sú súčasťou tohto projektu? Súčasťou tohto projektu je intenzívna zelená strecha, zelená fasáda a pre zabezpečenie biodiverzity sme osadili 2 hmysie hotely a 3 vtáčie budky. Pán Pastierik, predstavte nám tento špeciálny chodník, túto dlážbu. Táto dlažba je tiež pekným príkladom udržateľných prvkov, ktorý využívame v Kauflande. Je to recyklát z elektrických káblov, kde spolupracujeme so Slovenskou chránenou dielňou. Aké benefity ponúkate pre elektromobilistov? Pre zákazníkov sme umiestnili 3 nabíjačky pre 6 elektromobilov. Vošli sme do budovy a cítiť tú vôňu dreva. Sú tu aj priznané trámy a niektoré časti nosnej konštrukcie. Popíšte nám bližšie, čo vidíme. Tu krásne vidno to priznané drevo, tých 75% drevenej konštrukcie, čo tvorí drevená konštrukcia. Okrem samozrejme toho dreva, tu máme vlastne svetlíky, je ich 12. Takisto máme aj pás okien, kde vlastne privádzame denné osvetlenie na predajnú plochu. Ak vonku nie je svetlo, nie je cez tieto svetlíky distribuované ani dnu. Ako riešite otázku dodávku energie, elektriny? Dodávku elektriny inštalovali sme na tejto predajni fotovoltické panely. Tieto nám zabezpečujú 20% celkovej spotreby energie, ktorú potrebujeme pre túto predajňu. A čo sa týka klimatizačných jednotiek? V tejto predajni sú inštalované Hoval jednotky. Využívame odpadové teplo z komerčného chladiaceho systému a takisto je tam ešte nainštalované tepelné čerpadlo. Čiže cez tieto jednotky, ktoré máme na streche, distribuujeme teplo, chlad, ale aj vetrame. Aké špeciálne produkty ponúkate zákazníkom Kauflandu? Pre zákazníkov máme tu vlastné privátne značky. Zákazníci, ktorí majú intoleranciu, tak tu máme K-Free. Zákazníci, ktorí sú vegetariáni, vegáni, tak K-Take It Veggie. Taktiež na tejto filiálke sa nachádza box s mikrobylinkami, nachádza sa v časti ovocia a zeleniny. Vo všeobecnosti Kaufland spolupracuje so 127 regionálnymi dodavateľmi. Pán Pastierik, veľmi pekne vám ďakujem za túto komentovanú prehliadku. Bola veľmi zaujímavá. Veľmi držím palce Kauflandu, aby ste takéto budovy stávali vo veľkom po celom Slovensku. Ďakujem za návštevu.